Dejiny Smerečianskej evanjelickej cirkvi siahajú až do 16. storočia. Prvým evanjelickým farárom v Smrečanoch bol Mikuláš Privický v roku 1574. Evanjelická cirkev tu trvala až do roku 1707, keď bol evanjelikom odňatý kostol a zbor stratil samostatnosť. Cirkevníci zo Smrečian, Žiaru, Veternej Poruby, Jalovca aj Trsteného potom spadali najprv pod artikulárny kostol v Paludzi, neskôr pod tolerančný kostol cirkvi Vrbicko-Svetomikulášskej. Až v roku 1868 sa zbor so spomenutými obcami osamostatnil a k bohoslužbám sa tu schádzali najprv v starej škole, ktorá mala aj oltár a malý orgán, tie sa dodnes nezachovali. A na gruntoch Sentivaniovských si roku 1869 postavili aj faru. Prvým farárom bol Julius Dropa. Za pôsobenia farára Pavla Rodolba Čobrdu a učiteľa Emanuela Korišanského si zbor postavil aj nový kostol. Stavba začala roku 1876 a posvetený bol 3. októbra roku 1880. Generálny inšpektor evanjelickej cirkvi Jozef Sentivani daroval kostolu kazateľňu, jalovecké ženy krstiteľnicu a roku 1906 Jozef Sentivani daroval aj oltár s obrazom Sňatie Ježiša z kríža a postrannými plastikami apoštolov Petra a Jána. Z roku 1911 pochádza orgán a postranné chóry. Orgán je vyrobený firmou Otto Rieger Budapešť. Fara súčasná pochádza z roku 1954 a okrem bytu farára je tu aj kancelária a zborová miestnosť, kde sa schádzame na nácviky spevokolu, k stretýždňovým službám Božím, ku konfirmačným cvičeniam, schádza sa tu presbyterstvo, máme tu filmový klub a rôzne iné akcie. Na Veternej Porube bola modlitebňa postavená už v roku 1869. Tu je tiež drevený oltár s obrazom ženy kananejskej, darovaný z Banskobystrického zboru a orgán kúpený roku 1892 zboru Jasenovského. Orgán však pochádza z prvej tretiny 18. storočia a pravdepodobne je dielom Martina Zorkovského. Samostatne od modlitebne stojí aj zvonica. Zvonicu máme aj v obci Žiar. Tu stojí aj škola, ktorú sa momentálne snažíme využívať aspoň k bohoslužobným účelom. Na Jalovci je drevená zvonica s jedným zvonom. Pochádza z roku 1871. A tu stojí aj stará cirkevná škola z roku 1912. Tu si cirkevníci svojpomocne prerobili na modlitebňu a využíva sa ako k biblickým hodinám, tak aj k bohoslužobným účelom. V obci Trstené nemáme žiadnu samostatnú stavbu. Schádzame sa pravidelne k službám Božím na obecnom úrade a na biblické hodiny cirkevníci dochádzajú do blízkeho Jalovca. V súčasnej dobe má cirkevný zbor 1017 duší a snažíme sa pomaly rozvíjať ako bohoslužobný život, tak aj štúdium Biblie na biblických hodinách a snažíme sa zapojiť do činnosti aj mládežníkov a dorast. Zatiaľ možno takými podružnými akciami ako filmový klub a podobne.